oveľa viac ako o politike, ktorú určite asi neminieme a budeme sa baviť aj o arabskej jari, tak sa budeme baviť o tom, čo bol ten film, v podstate o medziľudských vzťahoch, ako to funguje v tom arabsko-moslimskom svete. Čiže možno hneď taká prvá otázka, že ak si teda asi väčšina z vás videla ten film, že? Tak on končí takým sekom, že ako teda podľa vás skončil, že, lebo to ostalo tak otvorené, že vyhrala teda tá láska k mame medzi tým synom a mamou na konci? Asi každý má na to nejaký inakší názor, ale ja si myslím, že vyhrala láska k sebe, predovšetkým, že objavenie seba samého, nie? O to šlo asi z môjho pohľadu. Každý má na to určite nejaký svoj názor. Myslím si, že viacerí, ktorí sme ho videli, zostali sme zaskočení, že aha, tak teraz skončí ten film. Ale tak... Tak ja na druhej strane si myslím, že v podstate ten chalan ho nepustil to podstate tie záväzky k rodine a uprednostil teda povesť tej rodiny ako to, že vlastne sám seba, hej, že dal prednosť tej rodine jednoznačne. Ale nie máme podľa mňa jednoznačne rodiny. Rodine ako sebe proste, že on uznal, že musí zostať, že tie záväzky tam sú, ale nechcel poprieť seba samého, lebo vlastne celým filmom sa niesla taká myšlienka, že iba popieral a stále sa bránil a nakoniec to vybuchlo. A teda, je tam v tom filme veľmi výrazný ten vzťah medzi synom a takou až panovačnou mamou, ktorá vlastne nalinkovala vlastne život svojmu synovi. Je to taká typická arabská mama, že trošku pripomína nejakú takú židovskú mamu, ktorá má tiež takú obrovskú o seba, takú proste všetko ako keby určí. Je to také typické, alebo skôr to bolo len v tomto filme? No, pre mňa to bolo, v podstate ona bola výborne zahranatá postava, to herečko, ale pre mňa to bolo ešte dosť málo na to, že čo symbolizuje matka v rámci arabskej rodiny, lebo ja som tam vyrastal som tam 15 rokov a teda v Damašku a to skúsenosti viem, že aj keď to vás možno veľmi prekvapí, tak matka je tam hlavou rodiny v podstate. Áno, u nás teda na Slovensku sa hovorí, že otec je hlava, matka je krk. Ale vlastne tie rodinné záležitosti, to riadi matka, to je jasné. Ako do akej miery, takisto záleží asi od tej rodiny, ale... Aj vzťahy s okolím, aj tie sociálne väzby, susedia, známi, priatelia, väčšinou to nejakým spôsobom diriguje matka, svadba a tak ďalej, do toho má vždy čo povedať, ale... Ja viem, že existujú na to rôzne názory, že na postavenie ženy teda v arabskom svete tam nechcem ísť až tak konkrétne, ale minimálne od toho momentu, keď už tá žena sa stane matkou, tak získava úplne odlišný rešpekt v rámci aj spoločnosti, aj v rámci tej rodiny a v podstate preberá takú tú domácnosť. Myslím si, že to je jednoznačné. A ako je to teda so svadbou? Je to tiež tak, že stále sa väčšinou rodičia dohodnú s inými rodičmi a potom to takto nafingujú? Alebo už to začína byť trošku viac liberálnejšie? Alebo záleží krajina od krajiny? Tak tiež hovoríme o širokom teritóriu, to znamená, že aj keď niektoré veci sú dosť spoločné, ale zase niečo sa troška odlišuje regionálne. V každom prípade matka má výsadné miesto, pokiaľ ide o zabezpečovanie ženícha, alebo pokiaľ ide o novú nevestu. Ona tam má, ona vlastne riadi tie detektívne služby, takto by som to nazvala. A ona je ten primárny člen rodiny, ktorý vlastne začína roztvárať túto tému. Otec alebo mužská časť rodiny nastupuje až potom. No, tak ty kebyže zostaneš... Čiže hypoteticky zostaneš v Damasku a predstavme si tvoj modelový prípad. Zostaneš žiť v Damasku, nebola by tam vojna, hej, úplne žiadna extrémna situácia, ale klasicky všetko sa vyvíja v pohode. Sýria je stále vojenským štátom, akým bol, veľmi stabilným, všade sú vojaci na ulici, nič sa nedeje, žiadne bombardovanie. A ty napríklad chceš s niekým randiť. Mohol by si randiť, kebyže ešte nemáš 18? Jasné, aj som aj nevidel. Takto. Podľa mňa ešte je veľmi dôležité jedna myšlienka k tomu filmu, lebo moc to tlačíme tým smerom, že celý film bol vzťahom matka-syn. Ja si to osobne nemyslím. Mne sa páčila teda úprimnosť toho filmu, aj taká autenticita toho prostredia, kde sa to odohrávalo, to si veľmi cením.
Ale aj keď som úprimne čakal viac teda z toho filmu, ja osobne, ale zase to nemá pre mňa tú pridanú hodnotu ako pre diváka napríklad tu na Slovensku, že si pozrie film, kde vidí v podstate reálie tej krajiny. Niečo podobné som zažil aj ja, keď som si pozrel iránsky film, sa volá Rozchod Nadia, si myslím, a v podstate som bol veľmi vďačný tomu, že som mohol vidieť ten Irán konečne ako vyzerá, lebo je veľmi komplikovaný vzťah medzi arabskými krajinami a Iránom vo všeobecnosti a je vždy veľmi dobre vidieť, že v podstate jedná sa o bežné problémy, o bežné cesty, bežné autobusy a bežné prežívanie každodenného života. Teda. Takže ten film sa nesústredil pre mňa len na túto ako vzťahovú záležitosť. Ani som ho nevnímal tak, ako bol popísaný úprimne, že sa jedná o človeka z konzervatívnej rodiny, to ani náhodou, ten chlapík nemohol byť konzervatívny. Konzervatívny človek v arabskom svete vyzeral dosť odlišne teda. A v neposlednom rade si treba uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec, že celý dej sa odohrával na vidieku. To nebolo mesto. A to je zásadná vec, veľmi zásadná vec z môjho pohľadu, lebo aj tu na Slovensku vnímame určitý rozdiel medzi Bratislavou, povedzme, a nejakým menším mestom. A aj tí ľudia sú iní, aj tie zvyklosti sú iné, aj povedzme to randenie je iné, predsa len tam celá dedina začne od tých dvoch rozprávať si ich rozoberať. Tuto je to také anonymné a to isté sa deje v podstate v tých krajinách, pokiaľ ide o tie veľké mesta. Ale jasne, nie je to úplne jak tu, ale veľmi záleží od toho potom, v akej štvrti sa povedzme ocitne v tom meste, lebo sú bohatšie štvrte, kde sa to absolútne, nie že toleruje, ale je to samozrejme a v podstate niečo typické ako krajina tretieho sveta. Všade, keď človek príde, vidí oblasti, kde sú neskutočne bohaté v tom hlavnom meste a potom vidí okrajové, kde to je také už horšie. A potom je ten obrovský sklz k tej chudobe mimo toho mesta. Takže ak sa ma pýtaš, tak ja si myslím, že v Damašku sa to dalo. Nehovorím, že boskávať sa na ulici a držať sa za ruky bolo úplne niečo super, lebo to priťahovalo pozornosť, ale v podstate tí dvaja vedeli fungovať minimálne na tej úrovni, že sa nemuseli skovať v tom aute. Čiže keby si chcel mať svadbu, nemuselo by to byť nadiktované rodičmi, hej? Mal si akože celkom... Tak to je už úplne šialená predstava. Aj v Damašku teda ti poviem, ako deje sa to. Nie, že sa to nedieje. Máš konzervatívne štvrte, kde v podstate tí ľudia nemajú inú možnosť, ako sa zoznámiť. Ten kontakt je veľmi obmedzený a väčšinou tí, čo sa takýmto spôsobom nemajú tie svadby, že sa stretnú ich príbuzní, nemusí to byť matka, to už je prežitok. Stačí, keď sa dohodnú, povedzme, nejakí ľudia z rodiny, blízky, ale v zásade tam už nedochádza reálne k takýmto situáciám, že tá matka sa schytí a ide v rámci toho mesta, lebo fakt je to zložitejšie. Ale v tých okrajových častiach stále sa to môže stať a v tých, povedzme, už tých lepších častiach tam už máme tie vysokoškolské priestory, kde sa stretávajú tí mladí ľudia, veľké parky, rôzne podujatia, kína a tak ďalej, takže oni si už vedia nájsť tú cestu k sebe. A teda ja už mám minula celá tá eufória s Facebookom a s týmito vecami tam, takže to už neviem vôbec, jak to funguje, ale keď som tam bol naposledy pre 8 rokmi alebo kedy, tak som si všimol, že veľa ľudí postáva s mobilmi, hlavne v nákupných centrách. Asi keď si vlastne hovoril o tom, že už len v samotnom meste alebo v krajine je veľmi podstatné, v akej časti sa nachádzaš. Zoberieme si napríklad Bejrút, že tam môžeme ísť od extrémne mimoriadne liberálnej štvrti v Bejrúte, ktorá je ultramoderná a la Paríž, kde chodia polonahé baby a potom stačí zablúdiť do nejakej šítskej štvrte Hizbaláhu a nedá sa tam kúpiť alkohol a všade sú obrázky iránskeho ajatoláha a je to celkom divoké. Tak asi takýto rozdiel potom platí aj celkovo, keď zoberieme arabské krajiny, ten arabský svet, veľmi asi ťažké hovoriť všeobecne o arabskom svete, lebo asi určite, kebyže vidíš tie rôzne krajiny a vidíš potom tú úroveň tej liberálnosti od toho Tuniska, tak kde by si zaradila Tunisko, ako keby v tom celom tom arabskom svete, že patrí medzi tie veľmi liberálne krajiny, ale povedzme čas Libanonu, alebo je to tak pol na pol? Ako to je? Ani s tým Libanonom to nie je také, že úplne jednoliaté. A toto, čo hovoril Jamil, tak spomína Sýriu. Treba si uvedomiť, že Sýria ešte stále je sekulárny režim a z môjho pohľadu sú krajiny, ktoré napríklad ako Sýria, alebo aj časť v Iraku stále ešte je tam nejaké to jadro sekulárne.
v Tunisku takisto, v Libanone, ale tiež hovoríme o istých častiach. Nemôžeme to dávať ako jednoliatý celok. A tieto liberálne časti, aj ľudia z takéhoto nejakého nastavenia myslenia, tí inak myslia. By som to tak dosť porovnala aj s bývalým Československom, že bola tam takáto nejaká spoločná línia. To znamená, že aj to Tunisko by sa mohlo zaradiť úplne v poriadku z môjho pohľadu k tým liberálnejším. Ale zase pozrime sa aj na základe tohoto filmu. Spomínal sa tam Tunis, spomínalo sa tam mesto Kairouan, čo je štvrté najvýznamnejšie v islamské mesto, teda práve s tou mešitou, ktorá tam bola, Sidi Uqba ibn Nafia, áno, ako postavená vlastne jedným z tých vojvodcov. To znamená, že sú tam naozaj veľmi silné islamské vplyvy. Rozdiel medzi samotným Kairouanom, teda tiež ako keby vidiecká časť, ale plus ešte aj s týmto islámskym nánosom silným, je úplne iný ako Tunis. Rozmeňme si to na drobné. Budem hovoriť o nejakých konkrétnych zážitkoch. Mám známu kamarátku, ktorá je z Tunisu. Boli sme spolu v Sudáne, sme robili spolu v OSN, chodila takto oblečená, ako mňa vidíte, nikdy nemala šatku. Sama mi povedala, že keď ide do Egypta, že sa bojí ísť do Egypta v momentálnej situácii, pretože tam nastala vlna sexuálneho obťažovania. Teraz skáčem ako na iné témy, dobré, ale teda je to nejaký súvis. A že ona sama požiadala nejakých mužov, ktorí prechádzali cez námestie Tahrir, aby ju previedli, aby ona, ako Arabka, ona ako Tunisanka, nebola vystavená tomu sexuálnemu napätiu alebo nejakým výzvam. Takže toto je napríklad postoj muslimky. A môžeš prosím ťa vysvetliť, že, lebo to netýka sa to len Egypta, teraz nedávno v Maroku bola podobná demonštrácia žien, ktoré vyšli tiež do ulic, mali tiež transparenty, tiež sa sťažovali na to sexuálne obťažovanie. Čím si to vysvetľuješ? Že znovu, lebo už keď boli tie veľké demonštrácie, tak sa to veľakrát objavilo, teraz hovoríš znovu, že majú tie ženy pocit, boja sa tam ísť, že má ten Egypt takú veľmi zlú povesť. Prečo to tak je? Je to zaujímavé. Prešla som vlastne všetky arabské krajiny, až tuším, ak nerátam Komorské ostrovy, Mauritániu, čo tiež patria do Ligy arabských štátov, preto to takto dávam, ale teda ako troška som to pritiahla. Ale pravda je tá, že z tých arabských krajín, ktoré som ja osobne zažila, tak vždycky tam boli nejaké... oslovovali ma sladká, med a tak ďalej. Proste toto je úplný štandard. V 90. rokoch, koncom 90. rokov, keď som bola v Egypte, som tam začala pracovať a ešte predtým som tam bola ako študentka, tak toto som vnímala. Jasné, že som to vnímala, že je to negatívne, ma to obťažuje, je to každý deň a je to z úst istých ľudí, teda boli to väčšinou mladíci a tak ďalej. Keď som prišla aj neskôr, bolo to teda v menšom merítku, lebo sa to už začalo diskutovať, to bolo práve teraz pred 3 rokmi som bola naposledy v Egypte. A vtedy som si uvedomila, že to, čo som ja pred tými už 15 rokmi považovala iba ako také oni to aj volajú, teda Egypťania to volajú mu'akasa, čo znamená v podstate flirtovanie, a použili tento termín na súčasnosť, teda oni to aplikovali na to sexuálne obťažovanie, lenže zistili, že vlastne tam nie je nejaká taká rovnosť medzi flirtovaním, ktoré nazývali sexuálne obťažovanie, a to skutočné sexuálne obťažovanie. Prišli potom s nejakým novým termínom taharruš, ktorý vyťahli niekde nie že zo starej arabčiny, ale zo spisovnej arabčiny, ktorá sa doteraz ani tento termín sa nejako nepoužíval. Použili ho Egypťania iba raz, a to v jednom prípade, keď bola aféra Billa Clintona s Monikou Lewinsky, tak toto nejakým spôsobom to chceli nazvať a vlastne ono to znamená, myslím po arabsky, obťažovanie, ako doslova. To taharruš. Nie, že niečo. Áno, proste, hej. Do tejto debaty, že či budeme zahrňať aj tieto veci. Dobre. Ale teda vrátime sa napríklad k tomu Egyptu, lebo sme sa bavili o tomto, že ako môžeme sa pozrieť na rôzne krajiny. Ja napríklad viem, že taký Omán, sultanát Omán, Ján, akurát tam pôjdete, tak môžete sa pozrieť na to a zistiť, aká je tam situácia na mieste.
Tam napríklad aj alkohol sa dá kúpiť v istých kluboch, áno. Keď už ide o to, lebo aj na toto sme sa pýtali, ale pokiaľ ide o tie mužsko-ženské vzťahy, tak takisto sú dostatočne konzervatívne. Bola som v kontakte s jedným, dá sa povedať, teda ománsky je to určite najznámejší šéf-kuchár, Isa Al-Lamki, a je už aj známy v rámci krajín zálivu, lebo varil a obsluhoval dokonca aj princa Al-Walida zo Saúdskej Arábie a teda ománskeho sultána tiež. A on mi spomínal, že pozná jeden taký prípad, že mladý Ománec sa zaľúbil do jednej Maročanky, konkrétne tanečnice, ktorá tam pôsobila v jednom z tých klubov, ale teda proste bola to tanečnica. Zalúbili sa do nej a chceli sa zobrať. Lenže zasa tam pôsobili tie rodinné väzby a rodinné tlaky, no že ako si môžeš zobrať, veď ty z tejto bohatej krajiny si ideš brať niekoho z chudobného Maroka? Že toto bol aj taký prvý pohľad. Áno, že ty si nútený si zobrať niekoho tu z tejto svojej prestížnej sféry a jednoducho nepodarilo sa to. To znamená, že ten muž zostal bez tejto svojej partnerky, jednoducho láska odišla. Ďalej, vrátime sa. Poďme do Iraku. Irak je teraz taký, proste je to tak nejako na rozmedzi. Bol tam aj sekulárny režim, ktorý stále ešte udržiava nejaké také, z môjho pohľadu, zdravé... Keď som pri tom alkohole, teraz tam prepašovali do parlamentu zákaz alkoholu v Iraku. Áno, v sobotu, normálne to musím zmeniť v knihe, lebo teraz som práve niečo písala do knihy a už je text hotový a nakoniec to, ako v Bagdade a takisto v Kurdistane tam máte obchody plné iba alkoholu. To si predstavte, ako u nás pôjdete do nejakého ako Lidla alebo niečoho iného a ten obchod je plný alkoholu. On sa nezaoberá, ten predajca, ničím iným, iba týmto tovarom. No ako k tomu prídu menšiny, ktoré tam sú? No jedna vec, že ako k tomu prídu menšiny, to tiež chcem zisťovať. A potom, koľko ľudí príde o prácu. Veď aj v samotnom Bagdade, aj v Kurdistane. V Kurdistane to bol úplný štandard, teraz sa síce skáčeme, ale dobre nevadí, štandard, že miestni Kurdi, či už kresťania, a teda rôzne kresťanské denominácie, alebo jazídi, alebo šabakovia, oni si dorábali. Oni si vyrábali sami arak, dvojitou destiláciou. Ako je to vlastne v Koráne? Je tam vôbec povedané, že alkohol je zakázaný? Lebo napríklad pre Židov je víno vyslovene súčasť rôznych židovských rituálov. A ako je to v islame? No poďme na to, poďme si to vyložiť. Džamil, čo na to povieš, no? No ja keď ťa počúvam, tak ja som rád, že som tam nevyrastal ako dievča. No. Ale v zásade, no, ako takto, z môjho pohľadu, keď si sa už pýta, ja sa vrátim aj k tomu alkoholu. Ale ako ten konzervativizmus nie je o tom, že či sa tam predáva alkohol alebo nie. Ja som dokonca zažil v Damašku v istých štvrtiach ako súk. To je v podstate považované za takú konzervatívnejšiu časť. Že tam ľudia zapíjali obed arakom, čo je v podstate ako alkohol. Takže tam... Ktoré vyrobili asi arménske kresťania. Môže byť, jasné. Viete, na tom nezáleží v konečnom dôsledku, lebo hovorím, ja znova čerpal z vlastnej skúsenosti, kým som tam žil a odišiel som, hovorím, predtým, ako sa stal ten útok na dvojčky a potom, keď som sa tam vrátil, tak evidentne veľa vecí sa zmenilo, tá krajina bola dosť iná. Ale to už je, tu otvárame strašne veľa tém, tak aby sme niečo mohli z toho nejak povedať. Ale nevadí ako. Takže tam ten konzervativizmus v podstate nám môže to všetko znieť ako veľmi konzervatívna tá časť tým, že niekto sa tam modlí povedzme 5-krát denne a chodí do mešity a číta ten Korán. V podstate už sa zaradí do takého nejakého prúdu, takého nášho vnímania, že to je veľmi pobožný človek, pričom taký človek tam není považovaný za niečo výnimočné. V podstate, tak jak sa tu chodí v nedeľu do kostola, tak tam ešte stále patrí k tomu rituálu dennodenného, tá modlitba. A v podstate človek, keď vidí takého človeka, donedávna to, aspoň kým som tam ja vyrastal, tak som mal pocit, že ich je v menšine. To bol sekulárny režim veľmi silno v tom čase. Možno ak si bola v Iraku niekedy v 80 rokoch, tak
No skôr, už tam bola vojna, ale tak v 70. rokoch, to neviem. To som tam nebola. Áno, to som tam nebola. To sme neboli na svete ešte obidva. No, takže... Hovor za seba. V podstate tam by som povedal, že skôr tá spoločnosť bola taká otvorenejšia, že takíto ľudia, ktorí sa modlili a tak boli považovaní trošku v takom, že to sú takí nemoderní ľudia, ešte stále si zakladajú na nejaké rituály a tak ďalej a že tá modernosť je skôr v takých tých štvrtiach, kde sa niečo deje, kde sa ľudia moderne obliekajú a tak ďalej. No a situácia sa obratia dosť diametrálne, hovorím pár v tých 90. rokoch v súvislosti aj s tým útokom na dvojičky. A už som mal pocit, že ľudia sa viac začali držať toho svojho náboženstva, lebo bolo akoby v podstate bola sústredená na nich pozornosť, že s tým terorizmom, že proste príliš boli napadaní tým, že všetci sú jednoliatí, nie sú tam žiadne rozdiely medzi nimi, tak to vnímali ako útok na seba. Dokonca jedna tam známa hlasateľka, ktorá vždy taká namachlená, jak šlak tam bola, keď čítala správy, tak v podstate zrazu si dala šatku a že akože zo solidarity, teraz nejde o to, že zrazu si našla Boha, ale vyslovene, že zo solidarity s ostatnými. A mňa to prekvapilo, keď som tam bol, to som bol v 2007, že keď som išiel po takej ulici, jak Salchie sa volá, čo je v podstate taká nákupná, niečo jak obchodná, ale krajšia, tak v podstate... Tam som si všímal, že kedy tam chodí dievčatá väčšinou bez ručníka, šatky, bez šatky, čo v podstate aj tam veľmi také tie ženy so šatkami nechodili až tak, kedy v tých 80 rokov a možno ten pomer bol 80:20 a keď som tam bol, tak už bol opačný ten pomer. A veľmi som bol prekvapený takouto zmenou rýchlo, ako sa to dokázalo udiať z hľadiska toho, hovorím, tie útoky, čo tam boli. No a to samozrejme prinieslo také uzavretie oveľa väčšie v tej spoločnosti, možno zomknutie, možno uzavretie, neviem ako to pomenovať presne a samozrejme všetky tie následujúce problémy, čo sa dialo v Iraku, potom to prinášalo ďalšie vlny utečencov, sociálnych problémov a tak ďalej. A dôsledok toho je, že je tam reálne taký hodnotový chaos, dá sa povedať. Okrem toho, že samozrejme všetky arabské krajiny takmer boli takého socialistického, komunistického razenia a v podstate keď sa to padlo, tak vieme, čo sa udialo tu sa nejaké zmeny udiali, proste prechádzal sa na systém voľného trhu a tak ďalej, postupne nazvime to k demokracii a tam v arabských krajinách toto sa neudialo, jednoducho bol tam náznak nejakej zmeny, ale neudiala sa, ale to, čo v podstate návonok všetci tomu verili, sa zrútilo reálne. Už tam nebol ten sovietský zväz, ktorý to ochránil a proste nastalo nejaké vakuum. A možno aj to bol ten dôvod, prečo postupne sa začalo znova objavovať viac to náboženstvo, ako začalo tým ľuďom dávať väčší zmysel v tom dennodennom živote. Až kým možno aj teraz sa dostanem k tomu filmu, že Tunis je taký veľmi špecifický, lebo je to snad jediná krajina, kde sa podarila tá zmena. To nazývame teda arabskú jar a chvála Bohu aj bez nejakých následkov na životoch, nejakých väčších. A tam prebehla rôzna výmena vlád vlastne v tej krajine. Najprv sa toho ujali takí sekulárni ľudia, potom vytvárali vládu už s takým niečom na štýl, niečo, čo chce byť ako v Turecku, že taký nábožensko-sociálne, obroda, niečo v tom zmysle, áno, ale doslova. To sa neujalo, potom už nastúpil taký viac, že kvázi na to náboženstvo, že vyslovene, že chcú prinavrátiť ľuďom a teda riešili to cez tie všetky slogany o tom, že sú čestní, vedia prinavrátiť tej krajine svoju hrdosť a tak ďalej. A ten turizmus není jediná vec, to vie to žiť a nepodarilo sa to znova, ten experiment. A znova tam nastupujú skôr také zase nejaké národné alebo liberálne strany. Proste stále sa tam deje nejaká obmena, dokonca som čítal takú pre mňa veľmi prekvapujúcu správu, okrem toho, že majú ústavný súd, ktorý je funkčný, naozaj funkčný, nie je to len naokolo, tak teraz si ustanovili súdnu radu, ktorá bude volená pravdepodobne zo sudcov, ktorí sú zapísaní v komore, oni si ich budú voliť a títo sudcovia v podstate budú strážiť všetky zákony, ktoré sa vydávajú v parlamente. Aby nie len teda, aby boli v súlade s ústavou, to je jasné, a na to je skôr ten ústavný súd, ale aj kvôli tomu, aby to v podstate nenarúšalo nejaký charakter tej krajiny v zmysle toho právneho systému, ktorý samozrejme obdivujú už na západných krajinách a to je jedna z vecí, ktorá
podľa mňa najviac priťahuje ľudí z arabských krajín smerom sem k Európe a to je tá vymožiteľnosť práva a súvisiace veci s takými dennodennými tam. Emíre, ty tiež vnímaš Tunisko ako pozitívny príklad, alebo teda úspešný? To je arabská jari, ona sa vlastne spustila v Tunisku a možno ako jediná krajina, kde to ako tak vyzerá celkom v pohode. Ale áno, aj s tými problémami, ktoré aj Tunisko má, určite je to úspešný model. Úspešný model pre ostatné arabské krajiny, ktorý je asi ťažko aplikovateľný na iných územiach. Hoci aj keď sa budú snažiť robiť nejaké podobné alebo rovnaké kroky, rovnaké nikdy nebudú, lebo nič, aj keď sú dve veci, tak nikdy nemôžu byť rovnaké. Sú v každej krajine, dokonca v každej krajine je to... Nehovoríme iba o jednotlivých krajinách, ale už aj v rámci krajiny sú rôzne tlaky. To znamená, že tam sú iné podmienky. Tam napríklad aj náboženské pozadie, lebo je to teda veľmi dôležitý faktor v tomto teritóriu. Všetko má vplyv na to, ako sa tie veci budú diať. To znamená, že áno, môžeme teraz glorifikovať Tunisko, ale ono si to jednak zaslúži, ale naozaj, ak by sme to chceli aplikovať na Irak alebo na Egypt, všetko je úplne individuálne. Nedá sa to. Nobelová cena vlastne minulý rok za mier bola vlastne udelená 5, alebo teda 4, to bol tuniský kvartet, mimovládkam, ktoré vlastne tým aj chceli ako keby oceniť to, že tam sa to podarilo. Prečo to potom, keď si to spomenul, že veľa sa hovorilo, keď vlastne boli tie veľké protesty, potom Tunisku sa to všetko vlastne pozornosť obratila na Mubaraka, do Kahíry a veľa sa hovorilo o tom, že to by mohlo byť, že 89 a vzor Československa. A veľmi rýchlo sa ukázalo, že to teda nebude Československo variant, žiadna akože zamatová revolúcia to nebude. Čo sa teda stalo? Prečo to nezafungovalo? To máme stihnúť za koľko. Tak v krátkosti vieš sám, že to malo niekoľko vývojových etap. Lebo tam, keby to len do jednej vety, že vlastne, jasné, Mubaraka zosadili, prišiel Mursi, stalo sa to, že prišiel islamista k moci, to znovu zosadili, ako keby sa to celé otočilo späť a znovu vojenský režim, máme tam Mursiho, ktorý je veľmi podobný režim ako Mubarakov svojím spôsobom. Môj názor na to je jednoduchý, že v podstate treba to vnímať z hľadiska nejakej geopolitickej politiky, ktorá sa v tom regióne deje. Tunisko, veľmi spontánne sa udiala tá zmena, teraz nechcem sa hrať na naivného, vždy sa niečo deje, napodnet niečoho niekde, ale v podstate tam bolo dlhodobé sociálne napätie, tak ako v ostatných arabských krajinách. Reálne arabský svet je preplnený mladými mužmi, ktorí sú vo väčšina prípadov nezamestnaní, bez nejakej vízie do budúcnosti. To je aj to, čo som spomínal, že tam je veľmi dôležité, že nastal také vákuum hodnotové a v podstate žiadna vízia pre tých ľudí do budúcnosti neexistuje. A najviac je postihnutá práve tá vrstva tých mladých ľudí, ktorá aj spúšťala tie demonštrácie všade. Koniec koncov v Tunise to boli vyslovene mladí ľudia, v Egypte detto a v Sýrii to už ani nehovorím, lebo začalo to všetko vlastne študentmi vysokých škôl. Všade na svete, keď už ide. Podobne aj všade na svete. No a v Tunisku si myslím, že tým, že tá krajina nie je až taká zaujímavá pre tých veľkých hráčov, keď to tak poviem ako Líbia alebo iné krajiny, ktoré sú veľmi citlivé na to aj ako pre Európsku úniu, takže tam sa mohla udiať tá zmena relatívne aj bez nejakého vonkajšieho vplyvu. Egypt síce dostal túto šancu na začiatku, aj sa im to podarilo reálne, keď si to človek pozrie, keď si odmyslíme samozrejme takéto veci, ako spomína Emíra, že aký to vynášal sociálny chaos a nepokoje aj s tými ženami, že v podstate všetci majú zrazu pocit uvoľnenej atmosféry. Až takej anarchie. Anarchie, presne tak. A oni, aj keď sa zosadil Mubarak, v podstate nikto nevedel, že čo bude. A to bola najväčšia výzva podľa mňa pre tie mocnosti, aby sústredili svoju pozornosť na Egypt a teda obzvlášť, keď tam už nastupovala islamistická, v podstate islamistická strana, ktorá hlásala teda znova to, čo poznáme, že oni sa riadia Božím slovom a v podstate oni budú tí čestní, lebo najviac apelujú vlastne jazyk týchto ľudí
Pôjde. Jazyk týchto ľudí je hrozne familiárny ľuďom, to znamená, on zasahuje hrozne vo veľkom štýle širokú oblasť ľudí. Tam, nechcem povedať, že je veľká negramotnosť v arabskom svete, ale je tam dosť veľmi ľahko ovplyvniteľná vrstva ľudí, ktorí vyslovene, čo im povie taký človek, tak pozerá na ňo, že však on je čestný, on verí v Boha a tak ďalej, takže ľahšie sa komunikuje ďalej na tých ľudí, to znamená, že túto vrstvu má vždy vyhratú. A potom tým ostatným, Mubarak tam, jeho celé pôsobenie bolo známe, že sa tam vytvorila chobotnica rôznych korupčných teda kanálov a ľudia toto veľmi silno vnímali, to isté aj v Sýrii, ale dá sa povedať, že po nejakom čase, keď sa ustáli ten režim, tak si vytvorí takú sieť tých ľudí, ktorí v podstate majú benefit z toho, že sú k tej strane alebo sú k tomu tým najvyšším ľuďom napojení a ostatní ľudia to vnímajú a nie im to veľmi povolí samozrejme. A v podstate tento islamistický systém nastúpil s tým, že spravodlivosť pre všetkých. Oni to hovorili a potom už vyťahli aj také heslá ako, že islám je riešenie a podobné. Ale Egypt má ešte stále dosť silnú sekulárnu základnú reálne aj takú vzdelanostnú strednú vrstvu, ktorá čím ďalej ochabuje, alebo kedy bola pomerne dosť silná, hlavne to dedičstvo zo 60. rokov. A práve táto opačná strana spolu s celým tým vojenským arsenálom, ktorý Egypt má, lebo tam má moc veľmi vysoko armáda, teda, tak stále číhali na svoju možnosť, aby v prípade akejkoľvek chyby mohli zvrátiť celý ten stav vo svoj prospech. A tým teda, že ten islamistická strana sa začala sústredovať na aj pre mňa, asi aj pre Amila, na také triviálnejšie veci, že spoločnosť musí zase viac byť taká ako nábožensky orientovaná a čestná a tak ďalej. Ale nedokázali v podstate nič ponúknuť tým ľuďom, žiadnu víziu, ako posunúť tú krajinu, ako týmto mladým ľuďom napríklad ponúknuť nejaké lepšie možnosti vzdelávať sa, cestovať, nejak rozhýbať tú krajinu, proste rozpôsobiť v nej niečo. To vôbec nedokázali. V tomto oni absolútne zlyhali. A vycítila to samozrejme aj tá armáda. Osobne si myslím aj za podporu teda okolia tých krajín, ktoré majú záujem, aby sa vrátila stabilita do Egypta, lebo vzhľadom na tom, že čím ďalej silná ten odpor proti tej islamistickej strane, tak tam mohol vzniknúť nejaký až občiansky konflikt, ktorý mohol prejsť do nejakej občianskej vojne, tak zvolili túto cestu, že sa tam udial ten vojenský prevrat a teda zdá sa, že aj tí ľudia s tým nakoniec nejaká časť minimálne z nich súhlasia s tým, lebo boli síce protesty, ale zjavne si uvedomili, že tá bezpečnosť je momentálne prvorada a na to sa spustila samozrejme celá tá vec v Sýrii a to už absolútne utomilo akúkoľvek nejakú snahu o zmenu. Emíre, ty si prečo myslíš, že teda to nebol 89. Neskončilo to ako v 89. u nás? Áno, častokrát sa to porovnávalo s 89. ale ja som, proste to je taká nejaká životná skúsenosť moja vlastná. Možno budete súhlasiť, možno nie. Nedá sa aplikovať úplne všetko to isté v iných podmienkach. Jednoducho, ako to proste nejde. Áno, my sa tu bavíme o 89. Úplne súhlasím s Džamilom, čo si povedal, že arabské krajiny sa cítili ako keby opustené, že opustili ten socialistický blok. A oni zostali osamotení a nevedeli, čo so sebou. A je úplne evidentné, že od konca minulého storočia naozaj pozorovať veľký vzostup fundamentalizmu, teda návrat k fundamentu. A čo pre tieto krajiny predstavuje fundament? To je predovšetkým to uchýlenie sa k autoritám. A aké autority má arabský svet? Tak má ich predovšetkým religiózne, či sú to už muslimovia, áno, akože v isláme, alebo či sú to napríklad aj nejaké kresťanské, alebo povedzme nejakých jazidovia, keď už o tom hovoríme. Alebo je to armáda. Napríklad aj taký Jemen, to je tiež krajina, ktorá je veľmi rozpoltená. Severný Jemen je úplne iný od južného Jemenu. Južný Jemen, keď si zoberieme iba tak, že Jemen má okolo 24 miliónov dokopy a pritom iba 5 miliónov je v tej južnej časti, ktorá je oveľa väčšia. Tá časť krajiny, ktorá má ropu, má nejaké iné zdroje, kovy a tak ďalej, má jedinú rafinériu, ešte myslím, že stále je funkčná v Adene, pokiaľ tam nedošlo k nejakým atentátom a výbuchom. Má teda iba tých 5 miliónov
ktorí sú zasa mentalitou niekde inde. Pretože tá severná časť tá je ovplyvnená tým hanbalistickým systémom alebo doktrínou, ešte aj s tým wahabistickým zo Saúdskej Arábie. To znamená, že je tam vplyv veľmi silný fundamentalistický alebo aj salafistický, ktorý naráža na južný Jemen alebo južných Jemencov, ktorí patrili do Jemenskej ľudovodemokratickej republiky. To znamená, že keď sa uskutočňovali aj nejaké tréningy ešte v rámci socialistických štátov, tak sa chodievalo buď do Nemecka východného, alebo aj do južného Jemenu. A takisto bol tam ešte iný duch. A ten duch, to bol duch kolonializmu, vďaka, alebo teda žiaľ. To sú tiež také rôzne pohľady. Všetko má svoje aj pre, aj proti, ale proste je to realita, sú to fakty. Ale keď som bola naposledy v Jemene, síce už je to až celé 4 roky, ale bola to nádherná cesta, tak jeden starý pán v Adene mi povedal, že viete, že ja sa tak hanbím, že tu máme takú špinu a že dospeli sme do tohoto stavu, že naše ženy sa zahalujú, pretože chodievali v normálnych sukniach. A to, že ženy boli úplne hotové, s ktorými som sa stretla, že nemôžu chodievať von sami. A ešte mi tento pán povedal, že je škoda, že tých Britov už tu nemáme. Ale tak on naznačoval to, alebo vlastne aj povedal to, že vtedy bol systém. Teraz toto, čo tu máme, to je vlastne anarchia. Ale zase som niekde inde zabehla, ja neviem, že či tu máme ešte potom nejaký priestor aj pre... Ja sa ešte dám dve otázky a potom môžete aj vy. Ak chceš, ja môžem ešte odpovedať na túto otázku. Že prečo sa to nepodarilo? Jasné, poď. Lebo teraz, keď som tak nad tým rozmýšľal, mne tam chýbala ešte jedna súvislosť, že v podstate oni nemali tie krajiny, aj keď sa začali tie zmeny tam náznakom, alebo tie krajiny sa začali otvárať, oni nemali podporu reálne. Napríklad u nás, keď sa to rúcalo, tak bolo jasné, že západné krajiny si berú tieto východné krajiny pod nejakým svojim ochranným valom, nazvime to. Spojené štáty vítali, proste všetci boli veľmi nadšení, akoby jedine, kto boli z toho zúfali nie, ale samozrejme, kto to negatívne vnímali, boli Rusi. Ale v zásade bola tam taká tá verejná podpora aj zo západu, že áno, treba zrútiť ten systém, aby padol a proste sa zbaviť toho. V arabských krajinách, keď začali tie zmeny a tie náznaky toho, tak v podstate reálne tie krajiny nikto im neponúkol akoby tú ochrannú ruku. To znamená, aj tí ľudia, keď chodili protestovať, to je typický príklad pre mňa napríklad v Sýrii a sám vie, že tie protesty trvali minimálne 1 rok, kde ešte sa nestrieľalo do tých ľudí a bolo tam, nemalo to ambíciu vôbec ísť do takéhoto násilného konfliktu, tak v podstate boli tam rôzne transparenty, že prosím vás, chceme len otvorenejšiu krajinu, chceme lepšie ekonomické možnosti, chceme slobodu viac, chceme, aby v podstate trošku sa otvorila. To bolo normálne, že Amerika podporte nás, Európa podporte a tak ďalej. A v podstate ja si osobne myslím, že tým, že nebola tam žiadna podpora týmto krajinám ponúknutá alebo nejaká alternatíva, niekto by nad tým prebal ochranu ruku, tak to veľmi uškodilo teda v tých ich snahách. A samozrejme sa to vyvinulo tým smerom, akým teda arabské krajiny, a to som tu spomenul dneska, že tam je jeden obrovský problém sociálny, keď to tak nazvem, aj spoločenský v tom, že tam je takmer nulová vymožiteľnosť práv v tej krajine. To znamená, že síce sú tam zákony, je tam ústava, ale neplatia reálne. Možno platia na nejaký občiansky spor, že ja neviem, sused so susedom o pozemok a tak ďalej. Ale ako náhle to ide do nejakej, ja neviem, horšej sféry, napríklad niekoho zrazia na prechode, tak ten človek vie, že veľmi ťažko sa bude môcť domáhať svojho práva, lebo príde policajt, ktorý niekoho pozná a proste tá špirála tých možných scenárov, kto koho pozná, v podstate nemá šancu sa väčšinou domáhať toho práva. A to je jeden veľmi negatívny jav v arabskej spoločnosti, možno aj za to ich vnímame takých ofenzívnejších, lebo reálne jedine, čo ostáva a čomu veria, je potom tá sila. Že jediné, ako si viem ja vydobiť svoje právo, je sila. A aj za to je tam populárna potom tá armáda v určitom zmysle, lebo kvázi akoby bere tú ochrannú ruku
ale nezasahuje, ona není ten občiansky, povedzme, neochránuje ten občiansky sektor, to je polícia, ale tá armáda väčšinou hrá tú úlohu, že my ochraňujeme tú krajinu. A za to aj v Egypte je populárna a tá polícia je oveľa menej populárna, alebo aj v Sýrii, aj v iných krajinách. Takže to je jeden z takých veľmi vážnych problémov, tam tá vymožiteľnosť práva. Aj to napríklad veľmi často sa človek s tým stretáva, že keď prichádzajú sem napríklad tí utečenci, tak keď sa ich pýtajú, že prečo aspoň sem, tak on povedal, že aspoň tu viem, že je poriadok. Poriadok v tomto zmysle je podľa mňa práve toto je to, čo vyhľadávajú tí ľudia, že je tu nejaký systém, ktorý funguje a vie, že aj keby skončil vo väzení, tak v podstate sú tam ľudia, ktorí nedovolia tomu, alebo sú tam médiá, budú informovaní, ale v arabských krajinách je to oveľa zložitejšie, až by som povedal, že niekedy ten ľudský život nemá žiadnu cenu. A čo sa teda stalo, keď sa teraz trošku mimo arabského sveta v Turecku, ktoré bolo ako keby tiež, podobne ako Tunisko, bolo kedysi vnímané ako pozitívny príklad moslimského sveta, ktoré bola tam opozícia, vláda a tak ďalej. A teraz ako keby v prvej polovici Erdoganovej vlády to bol príklad dobré vzťahy s Izraelom, v podstate stále sekulárna atmosféra. A to, čo vidíme teraz, čo sa deje, v podstate systematická likvidácia akéhokoľvek kritika Erdoganovej vlády. Čo sa stalo v tom Turecku? Tiež je toto volanie po tej silnej akože ruke, že radšej teraz chceme mať silného lídra a to, že nejaký novinár bude v base, v podstate to nie je až také dôležité. Alebo je to tým, že možno tá inteligentná, neviem, alebo teda tá sekulárnejšia vrstva nie je až taká silná, dostala sa do menšiny a celé to tam tiež tam prišla tá vlna toho fundamentalizmu. Čo sa deje? Ja osobne nemám Turecko až tak naštudované, takže ja to neviem ani štatisticky, ani číselne vyjadriť, že teda aká vrstva toho sekularizmu a potom toho konzervativizmu v Turecku je, ale jednoznačne je to krajina, kde sa bijú dva tieto póly, ktoré sú veľmi, veľmi rozlišné. A to je presne to isté, že čo napríklad vnímam aj či už v Sýrii, alebo aj v tom Jemene, ale v trocha inom šate, alebo aj v Iraku, že sú tam dva takéto prúdy. Vidno to aj na... Ty si inak spomenula, keď už teda možno máš bližšie potom k Saúdskej Arabii a wahabizmus. To je tiež príklad krajiny, kde v podstate veľmi, veľmi a v podstate radikálna verzia islamu, oficiálna a vládna vrstva, ale potom väčšina ako keby to nie je úplne s tým v pohode, s tým, jak to funguje, ale tiež sa hovorí v tejto krajine, že dlho ten model, v akom funguje, nevydrží a bude sa musieť zmeniť tá krajina ako taká. Áno, my tu máme také viaceré línie. To je veľmi komplikované. Celý ten arabský svet a moslimský je mimoriadne komplikovaný. Lebo my sa tu bavíme aj o politických líniách, ktoré sú veľmi späté s geopolitickou situáciou. To znamená, že absolútne sa nedá oddeliť región Blízkeho východu s celou situáciou na tejto zemeguli. A dneska čím viac je to úplne prepojené. A potom je tam ten ďalší faktor, ktorý je zasa spojený s tou politickou časťou a súvisí ale teda so spoločenstvom alebo so spoločnosťou a tam sa práve prejavujú všetky tie aspekty, ktoré sú nakumulované v moci. Chcela som povedať to, že ja vnímam tento región. Sú tam dve zásadné veci, ktoré iné regióny sveta nemajú a že prečo je Blízky východ tak príťažlivý, tak dráždivý, tak iritujúci. Prečo všetci tam chcú ísť, myslím, z veľmocí hlavne, prečo majú o to záujem a prečo sa to tam stále melie. Prvý moment, že obsahuje tento región 3 základné alebo 3 veľké abrahamovské náboženstvá. Z týchto náboženstiev sa nestali iba náboženstva, ale stali sa ideológie, v podstate stali sa mocou, stali sa nástrojmi moci. A potom táto moc zasa sa využíva sa to formou autorít, či už religióznych alebo mocenských autorít. To znamená, že potom aj tá politika je naviazaná na tieto religiózne zložky. Druhá vec, druhý dôvod, prečo je ten región taký príťažlivý, sú tie zdroje. A potom ešte tam môže byť nejaký, nazvem to mimozemský, ktorý proste niečo medzi nebom a zemou, čo sa bežne nespomína a teda.
Takže toto je podľa mňa základ. Vždy bude príťažlivý a ty si sa ma pýtal, na čo si sa ma to pýtal? Možno ešte späť k filmu a späť k medziľudským vzťahom, aby sme nezostali len pre tej ťažkej geopolitike. Zaujímavý moment v tom filme bol, že tam sa objavia dve typy žien. Je tam tá jeho ako keby nevesta, ktorá je ako keby len v rámci systému, hej, a nechce mi ho opustiť a ja s ním veľa menej spokojná. A potom je tam tá tanečnica, ktorá žije úplne iný životný štýl. No a teraz, keď sa prepojím to vlastne na tú arabskú jar, lebo keď vlastne, ako začala aj arabská jar v Tunisku, že aj ten mladý chlapec, ktorý nevedel zohnať zamestnanie a prišiel na hlavné námestie a rozložil si ten vozík s tou zeleninou, že ho ide predávať, tak čo sa stalo? Urazila ho žena policajtka. A on potom vlastne bol urazený a potom sa aj podpalil. Ako keby ten širší príbeh toho prvej obete, toho, ako sa spustila arabská jar. To je ako keby príklad toho, že tie ženy v tej tuniskej spoločnosti už vtedy mali celkom dobré postavenie, nie? Že nejaká žena policajtka proste príde a povie, čo tu robíš, nemáš povolenie tu prevádza zeleninku. Na jednej strane v tom filme tá dievčina, ktorá, ty si to nazval tak, že ona bola že ona nechcela vystúpiť, áno, že ona nechcela vystúpiť z toho svojho, áno, zmierená. Lenže ona ani nemala prečo vystúpiť. Ja sa snažím vžiť do jej role a ona o tom, tak ako o nej kládol tú otázku, že teda čo chce v živote dosiahnuť, ona nechápala. Ale ona úprimne nechápala, že čo on má na mysli. Proste jej sa táto otázka zdala ako z iného sveta, pretože ona v živote o tom neuvažovala. Ona asi nežila v tom prostredí, ktoré by ju nútilo uvažovať o takýchto veciach. To znamená, že... Áno, veľmi pozorne vás počujem, ja som žila v Tunise, mám tuniského manžela, takže veľmi vám pritakávam, niečo vám chýbam. Takto ja nevnímam. Žila som pred Jasminovou revolúciou aj po, takže môžem sa potom pripojiť k tomu, ale toto súhlasím. Áno, áno. Že tie dievčatá sa veľa na tom nezamýšľajú. No oni sa nemajú ani inú možnosť, ako oni, lebo v podstate to je ich život. Nie, oni sú vychovávaní v tom, že ich cieľ teda je byť dobou manželkou, dobou matkou a tak ďalej. V podstate, keď človek nič iné nepozná, keď to tak poviem hlúpo, ale samozrejme mení sa to znova, lebo toto je vidiek a tam toto bola typická situácia. Hej, toto bola typická situácia, aj v Tunise. Pri Tunise úplne, to sa nedá porovnať, presne tak, Bratislava východ, dedina Bratislava, takže. No nie východu. Zle skončíme. Ale je úplne pochopiteľné, že keď človek v niečom vyrastá a nemá šancu nahmatať niečo iné, dozvedieť sa o niečom inom, tak on nemá prečo o tom uvažovať. A to som videla napríklad aj v tých, teraz idem úplne zase niekde do nejakej jemenskej konzervatívnej časti a to tam vidíte, že proste tá žena ona sa ani nechce baviť o tom, že prečo ten závoj má, keď už o tomto hovoríme, lebo je to stále tabuizovaná vec, je to veľmi senzitívna a pre ňu je to intimná záležitosť. Intimná záležitosť. Niečomu nerozumiem celkom a nevedel by to tak vysvetliť, že sú suniti, šíti, vahabisti, hej? Ako viem z... Nie, vahabisti, to nie je ďalšia veta. No. Spadá ešte pod sunni. To má, áno. To je v rámci toho, áno. Nerozumiem jedno, že napríklad oni sa ako nie je moslim ako moslim, preto ako vyjadrenie Tunisanov na Egypťanov a Líbyjcov je veľmi, veľmi nedobré. No jasné. To je zase na fakt úplne inú debatu, lebo aj v Sýrii máte tak napäté vzťahy napríklad s Jordánskom, že to si aj neviete predstaviť. To isté s Irakom bolo dlhú dobu, potom sa to zlepšilo, potom znova boli zle. Lebo to sú regióny. Viete čo? Takto, len zjednodušené, aby teda nebolo to až také zložité. Sú 4 regióny v arabskom svete, keď sa o tom bavíme. To je Severná Afrika, to sú tieto Maroko, Líbia a tak ďalej. Potom máme akoby Levant, to je Sýria, Libanon, pomyselná Palestína alebo Palestína a potom Jordánsko a potom máme Perský záliv akoby. Tam patrí aj Irak viac menej do tej skupiny, aj keď oni neúplne s tým súhlasia. Áno. A potom je tam Saudská a Jemen a tieto. A potom je tam samostatný región akoby Egypt a Sudan. Teraz, čo je spoločným znakom týchto regiónov je, že majú spoločné náväčia veľmi často. To znamená, že keď Jordánec na mňa prehovorí, ja viem identifikovať, že to je Jordánec, ale veľmi ľahko mu rozumiem.
Ale keď už Tunisan, tak už som si aj ja pomáhal slovenskými titulkami, lebo v podstate to by som tam musel asi byť aspoň 2 týždne, aby som to nejakým spôsobom dokázal úplne šifrovať všetko, čo sa tam hovorí. Egyptská reč, aj sudánska, no skôr egyptská je veľmi jednoducho zrozumiteľná pre ostatné regióny, lebo Sýria, Libanon a Egypt boli dlhodobo krajiny, ktoré produkovali zábavný priemysel, keď to tak poviem, a filmový priemysel. To znamená, ostatné arabské krajiny čerpali z týchto troch krajín a všetci tí herci a tie seriály nekonečné a tak ďalej, tak všetko to vlastne pochádzalo z takýchto krajinách. A tým pádom, napríklad, keď som aj ja bol v krajinách Perského zálivu, tak oni mi veľmi ľahko rozumejú, ale ja im oveľa horšie už rozumiem. Takže a v rámci toho ešte, keď ideme hlbšie, lebo ja viem, že vám prípada celý arabský svet ako jedna jednoduchá... No, vám nie určite, no, ale ako jednoduchá, žiadna zložitá vec, tak v podstate ešte v rámci týchto krajín sú veľké napätia, ale ešte v rámci tých krajín samotných sú ďalšie napätia. Lebo to sú pomerne dosť nehomogénne zložené krajiny, teda... Nerozumiem Saúdskej Arábii, preto moja kamarátka je teraz na úteku, je to taká kaladza na Slovensku, že utiekla od Saúdského arabského manžela a tomu chcem pochopiť, takže cez ňu ona tam teda žila, cez ňu to chcem pochopiť. Čo ja niekedy chcem pochopiť, prečo sa vydáva tam, no to je iná vec, ale ako... že niekedy ja chcem pochopiť, prečo sa tam vydávajú tie ženy. Ona nie, ona žije na Slovensku. Aha, tak. Lebo to je niečo tak veľmi už odlišné, tá Saudská je v podstate ako taká, no keď sa tu bavíme o konzervativizme, tak je to konzervatívna, už veľmi konzervatívna, ale viete, to si len predstavte to synonymum, predstavte si, že by existoval štát ako Vatikán, ktorý by mal byť ako Vatikán, ale má 23 miliónov obyvateľov. To je veľmi zložitá predstava. Myslíte, že ja si myslím, že ako moslimovia sú strašne pokrytí. Viete, to je inak aj dôvod, prečo chodíme na takéto debaty, lebo v podstate, viete, teraz ste pomenovali 1,4 miliarda ľudí. Ja si myslím... Vaša osobná skúsenosť, ja tomu rozumiem. Aj to, čo hovorí napríklad Emia, ja to chápem o tých ženách a jasné, tieto problémy existujú, ten rozsah, nič nie čierno-biele totiž, a ten rozsah je šialené veľký od kameňovania v nejakom Afganistane až po, ja neviem, úplne fantastického správania, úcty k žene a tak ďalej v určitých krajinách. Proste to sa nedá predvídať tieto veci, je to, ale vy to vnímate stále. Zoberme si to aj tak, že zoberme si to aj tak, že v samotnej Saúdskej Arábii je veľká skupina veľmi odvážnych ľudí. Napríklad hnutie žien, ktoré sa snažia presadiť to, aby mohli šoferovať. Napríklad Manal al-Sharif, známa aktivistka, veľmi odvážna. Potom známy prípad Raifa Badawiho, ktorého vlastne už teraz druhýkrát majú bičovať. A jeho žena vlastne teraz je v azyle v Kanade. Vlastne on je vlastne Raif Badawi veľmi zaujímavý tým, že on vlastne urobil len to, že on chcel, aby Saudská Arábia bola sekulárna. V podstate on mal také provokujúce blogy o tom, že veď byť sekulárny v pohode. A vlastne preto ho teraz bičujú. Že akože napriek tomu, že Saudská Arábia teda... Áno, akože, čiže ako keby, áno, naozaj dať nálepku, že proste to je veľmi akože nespravodlivé. Asi pre úplne akékoľvek etnikum alebo náboženstvo označiť niekoho, že je určite pokrytec, lebo moslim asi je veľmi nespravodlivé. Ale zároveň, čo som ešte chcel povedať takú provokujúcu otázku, keď už sme teda pri tom vahabizme a Saúdskej Arabii, že isté elementy Daešu alebo islamského štátu sú veľmi podobné s vahabizmom. Ako keď zoberieme taký ten striktný výklad islamu, tie fyzické tresty, popravy, akože niekedy človek... Keď zoberieme otroctvo, napríklad aplikáciu otroctva, vyslovene podľa Koránu, áno. Hej, je to tak, áno. No áno, ale ja by som možno ešte... Dobre, len je to istá skupina. Tu by sme sa mohli naozaj baviť dlho o tomto, aby sme boli dostatočne objektívni, pretože ja, keď som teraz aj niečo hovorila, ja som spomenula nejaký konkrétny príklad, lebo na tom príklade som demonstrovala niečo, čo bolo asi zrozumiteľné a patrilo to k tej debate. Na druhej strane, ja vás úplne chápem. Ja vás chápem, prečo ste to aj pomenovali. Ja som sa takisto stretávala častokrát aj s pokrytectvom, aj s neférovosťou a tak ďalej. Ale musím povedať, že ja mám pár kamarátov, ktorí majú miesto v mojom srdci.
To sú ľudia, ktorí sú spoľahliví. Áno, ale takto akože nebudem to ani číselne vyjadrovať, lebo predstavte si, aj na Slovensku máte nejakých takých svojich blízkych ľudí, na ktorých viete, že sa môžete spoľahnúť, aj takých, s ktorými máte zlú skúsenosť. Beriem to, že aj v arabskom svete celý tento priestor je jednoducho iný a tá inakosť častokrát hrá zásadnú rolu. To, že niekto je ako nejakí títo moji kamaráti, ktorí mi pomáhajú aj ja neviem, proste keď niečo potrebujem, tak im zavolám, dodajú mi informáciu. Títo ľudia mi to úprimne dajú a oni sú vzdelaní. Oni nemajú problém baviť sa o témach, ktoré súvisia aj s náboženstvom a oni sú tí, ktorí majú veľký obzor. Oni mi nepovedia, že teraz sa s tebou o tomto baviť nebudem. Ako mi povedal tiež jeden kamarát, ale som tiež zistila, je kamarát ako kamarát, alebo nie je kamarát ako kamarát, ktorý mi raz povedal, že o tomto sa s tebou baviť nebudem. Bavili sme sa o Bohu. A hovorím, prečo sa so mnou o tom baviť nebudeš? No preto, lebo toto už patrí do kategórie rúhania sa. Ale to je o tom, že na koho natrafíte naozaj. Ako, ja som tu není, aby som obhajoval Ja si inak niečo. pamätám rok 2003, keď som bol v Damasku a rozprával som sa s jedným Damaškanom o Asadovi. A ja mu hovorím, že to je sranda, že alavita, že ak podivne funguje, lebo som si tak trochu srandu zasada a on sa úplne zháčil, strašne sa zlákol, pozeral, či nikto nesleduje tak a úplne reagoval až tým, že ako to vlastne ja viem, že on je nejaký alavita a že ich je tak málo, tých alavitov v tej Sýrii a tak ďalej. A to bolo rok 2003, že keď sme pri tom tabu, že naozaj tí ľudia sa dosť boja. Takto, no. Znova, Sýria je taká špecifická, napríklad keď som ja zhovoril s Osavčanom, pozeral na mňa, že však u nich je strašná sloboda, oni sa takéto nemusia bať vôbec, že kráľ, akože nemajú takéto striktné nejak, že ich prenasledujú a že v tej Sýrii je to strašné. To my ako, a vidíš, my sa teraz bavíme, že nie, Saudská je taká divná, ale čo sa týka napríklad tohto, ja sa vrátim aj k tomuto. Mňa napadá ešte jedna súvislosť, že totiž tá arabská spoločnosť je strašne takto. Tie normy, ktoré sú vyžadované, tá spoločnosť vytvára strašný tlak na ľudí, na nejaké správanie sa. To znamená, pomenujem to tak, že tuto keď chce niekto podnikať, ešte donedávna to platilo, vracia sa na to znova, tak musel mať veľké BMW alebo terénne auto alebo čokoľvek, až potom mohol ísť na nejaké stretnutie, akoby. Teraz nehovorím ako všeobecne, ale sú takí ľudia, že kým si nekúpia veľké auto, tak v podstate nepovažujú sa za dostatočne reprezentatívnych podnikateľov, keď to tak poviem jednoducho. V tej spoločnosti platila jedna vec, že človek musí byť dobrým muslimom. Teraz takto to poviem. Aby mal akceptáciu vo svojom okolí, musel byť kvázi dobrým muslimom. To znamená, že či veril, či neveril, chodil sa modliť. Keď to tak poviem. Či sa mu to páčilo alebo nie, povedzme, išiel s prúdom. Ale keď má človek 18, má aj svoje potreby, má svoje inštinkty, rozmýšľa inak, otvára sa, v podstate tie svoje myšlienky tam nedokáže vysloviť. Nekonfrontuje sa v rámci spoločnosti s tým a podľa mňa to je tlmené v tých ľudí. Aj to, že nedochádzajú tak často do kontaktu, povedzme, so ženami, tak tiež to je určitým spôsobom také až nezdravé, lebo v podstate tam tiež popiera sám seba, lebo ten záujem tam je ako prirodzený. Sú to inštinkty v nás všetkých. Takže v podstate tam dochádza k takému stretu, že ten človek žije v takej schizofrénii trošku. Že na jednej strane ukazuje svoju tvár a nechce samozrejme urobiť zle svojej rodine, lebo zároveň je reprezentantom svojej rodiny. Ak tam niečo zlé on urobí, tak potom sa deje aj v súvislosti s takýmito vecami, že napríklad už sa nevedia ženiť ako z tej rodiny. Už ich odmieta celé okolie, že táto rodina akože niečo zlé urobili a v tom prípade im klesla veľmi hodnota. Aj to sa deje. Aj tie manželstvá boli voľakedy taký obchod. No a v rámci tohto podľa mňa sa deje veľmi často potom, to aj čo môže človek pozorovať, že keď sa príde niekto odtiaľ, nejaký mladý človek do Európy, tak prvé, čo robí, sa nazvime to, že uvoľní, že si užíva život a tak ďalej, a až potom možno sa po nejakom roku zmení znova k tej svojej pôvodnej podobe, si proste zistí, o čom to je a si povie, že nie, toto mi úplne zase tak nevyhovuje. Niektorí pokračujú v tom a tak ďalej, že napríklad vyskúša alkohol alebo čokoľvek také.
Len tam je samozrejme základná myšlienka, že nemôže vidieť, povedzme, nemôže o tom vedieť jeho rodina, lebo proste stráti tú povesť. A možno tam niekde ja vidím aj takúto, ako keď vy ste tam a pozorujete tých ľudí, tak vidíte taký veľký rozdiel medzi tým, čo oni sa tvária, že sa modlia a tak ďalej, u niektorých samozrejme, a potom tá realita, aký je človek, lebo v podstate to, aký je človek, nesúvisí s tým, že či je on taký náboženský alebo tak, ale v podstate, že ako sa správa, ako to implementuje do svojho dennodenného života. Možno tu by som, ešte nadviazala, teraz mi Jamil nahral, že vzhľadom na ten tlak spoločnosti, ten jedinec, on necíti takú svoju identitu ako osoba samotná. Tým pádom, keď on reaguje na vaše otázky alebo je s vami v nejakom styku a niečo od neho vyžadujete, tak on necíti zodpovednosť za svoje konanie do takej miery, ako ho povedzme cítim ja, alebo možno vy cítite, že vy ste tá osoba v plnom slova zmysle, áno? Pretože on vie, že tá spoločnosť ho necharakterizuje ako 100% individuum, ale že je súčasť spoločnosti a na prvom mieste je spoločnosť alebo nejaká komunita a ešte výraznejšie náboženská komunita a až potom je individuum. Čo sa s týmto deje? Deje sa to, že aj keď táto osoba chce niečo spraviť, vy niečo od nej potrebujete, tak častokrát, teraz to poviem, ja budem teraz generalizovať, ona povie, že inšallah, teda ak Boh dá, stane sa, keď Boh dopraje. Lenže ja som si tiež všimla, že mnohí toto už zneužívajú. To znamenajú, že oni prenášajú zodpovednosť, ktorú on má vybaviť, na Boha. Lenže, keď napríklad ste vy ako cudzinec alebo niekto z inej kultúry v danej krajine, tak vy viete, že aká je tam tá senzitivita. Normálne, keď človek žije už v krajine, v arabskej krajine alebo arabsko-muslimskej krajine, to sa nedá, ako niekedy sa to dá zacharakterizovať, ale vy tam cítite normálne to pnutie, že viete, že pokiaľ si môžete dovoliť a s kým si môžete dovoliť, áno, že s niekým sa môžete o niečom baviť a niekde už proste to nejde. A teraz vy viete, že vy mu nemôžete povedať, keď vám povie, že inšallah, ale veď ako, tu na to neobracaj na Boha, veď to vybav ty. Ako, môžete mu to povedať nakoniec, ale tá osoba podľa toho, ako bude reagovať a keď už zneužíva vlastne svoje náboženstvo na svoje vlastné účely, na svoje vlastné negatívne stránky, lebo vie, že ona to nespraví, nemôže to spraviť, alebo to nechce spraviť. Nechce to spraviť napríklad kvôli vám, lebo ste nesympatická, alebo takéto niečo. To znamená, tak a vtedy nastupuje, toto je, teraz som si to tak nejako vyabstrahovala, možno jeden z tých modelov pokrytectva, ktoré my vnímame. A teda vnímam ho aj ja, je to realita, mám to zažité na viacerých prípadoch, ale je to istá časť spoločnosti. Je to istá časť ľudí, takisto. Áno, dobre. Druhá vec je tá, že aké je. No a teraz ešte je tu, že povedzme, že v európskej spoločnosti je to tak, že naozaj tá zodpovednosť je na nás. A to, že... A tak Španiel tiež môže povedať, že maňana, bude to aj zajtra maňana, aj popozajtra. Áno, ale cíti tam skôr, dobre, ja sa bavím o Slovákoch, fajn, takže že nejakú tú svoju zodpovednosť, alebo hodnotím podľa seba, áno, ako ťažko budem hodnotiť podľa vás, lebo vy máte tiež svoj pohľad na veci, ale cítim tu rozdiel tlaku spoločnosti a možnosti odpinkať niečo na niekoho iného a ešte keď je to nejaká prozreteľnosť, tak je to úplne najľahšie. Zbavujem sa zodpovednosti. Tu bola otázka? Priznám sa, že vtedy som sa cítila bezpečnejšie, ako teraz, lebo je tam veľká kriminalita, začína sa tam veľká mafia. A keď sa pýta mojej svokry, že čo oni očakávali od toho, že to bude také, aj my sme očakávali v tom 89. a ešte stále sme nie tam, kde by sme chceli byť, tak ona to ako vtedy vnímala, keď to tak porovnáva, vtedy to Benáli z okolností, kde sa tak voláme, ona to očakávala. A kde máte to zlato? A oni očakávali z toho, že
vtedy to, bol tam nejaký systém. No tu ale k otázke, lebo pán už čaká dlhšie. Áno. Ďakujem. Ja sa chcem spýtať, veľmi ma zaujímavá váš názor, teda aj vás, ak ste určite neporadskú krajinu, že čo si myslíte o tom, že či spôsob života ľudí v arabskom svete, ktorí v rámci utečeneckej krízy prichádzajú do Európy, je zlučiteľný s našim spôsobom života, s tými tradičnými európskymi hodnotami, keď ako vy ste to veľmi pekne povedali, že oni sú tak rozpoltení, že im sa páči na Európe tá naša liberálna časť, ale pritom si zachovávajú stále tú svoju tradičnú. A my nie sme na to pripravení, že sme na to pripravení, že uspokoja svoje potreby, keď tu budú nejaký čas, ale potom začne vyvierať to ich tradičné a my zase nebudeme na to pripravení. To je ten problém, že aspoň ja to tak vnímam, že tam nastupuje oveľa odbornejší ako slovo miesto utečencov je integrácia. V podstate s kým príde ten človek v prvom momente do kontaktu, keď to tak poviem, lebo ak príjmete nejakého človeka, teraz hovoríme o ideálnom prípade, nie vlny, ktoré sa vám ťahnú celým kontinentom, ale hovoríme o bežnom človeku, ako som aj ja zažil takú iránsku rodinu lekára s manželkou a s 2 deťmi, že mi bolo až do plaču, keď som ich videl, že v Medveďove boli tam cez rok a v podstate nikto sa o nich nezaujímal, boli to úplne neskutočné, podľa mňa takí príjemní aj inteligentní ľudia. A v podstate títo ľudia obvykle, keď ich nehodíte do komunít, ktoré niekde už existujú, oni práve ten dôvod, prečo odchádzajú, je, že väčšinou nesúhlasia s tým systémom, čo tam je. Dobre, je tam veľa prípadov aj, že sú prenasledovaní a tak ďalej. To prenasledovanie obvykle spôsobuje nejaké buď ich rozmýšľanie, alebo nejaké pozadie ich rodiny, ktoré je nezlučiteľné s tým režimom, čo tam je. A keď prichádzajú títo ľudia, väčšinou podľa mňa vedia, prečo prichádzajú, prečo utekajú, lebo keď si človek predstaví svoju situáciu, že teraz mám niekde odísť, mám si predať byt, auto a teraz už neuvidím rodičov a tak ďalej, ale robím to povedzme pre svoje deti a nakoniec sa rozhodnem, že idem. Tak podľa mňa najviac, čo týchto ľudí zaujíma, je ten prvotný kontakt s ľuďmi z tej krajiny, že ako je tá krajina pripravená im pomôcť, aký je vôbec pripravená, a aké majú možnosti v nej nejakým spôsobom dlhodobo pôsobiť. A to je napríklad náš obrovský dlhodobý problém, že my nie sme atraktívni pre tie krajiny, lebo nehovorím teraz len o arabských, lebo jednak máme veľmi zlú povesť stále ešte z mečiarovských čas, že sme také Rumúnsko, také temné, nejaké divné a je tu policajný štát. Bohužiaľ, je to tak, ja som sa s tým stretával a často veľa ľudí ešte netuší, že sme v Európskej únie napríklad. A ďalšia vec je, že ten prvý kontakt, ak ste niekedy počuli o tom, tak v podstate naše orgány nie sú úplne naklonené tomu príjmať tých migrantov a tak ďalej. Takže nie je tu vytvorená tá báza a podľa mňa by to mohlo dopadnúť zle v tom momente, ak by sme sa na to nejak aspoň trochu nepripravili. Hej. Ono je otázka, ako sa pripraviť na niečo ako... Myslíte si, že len politici, nie sú pripravení podľa mňa aj obyvateľstvo? Takto, keď im poviete, že idete budovať utečenský tábor, kde bude, ja neviem, lebo tí utečenci, keď prídu, viete, to není vyčesané a dobre to vyzerá a neviem ako, že tak dôverne, to sú vytahané oblečenie majú, sú špinaví, proste neozoznáte, čo sú to za ľudia, bojíte sa ich, lebo ešte s tým imidžom, povedzme, čo majú teraz tie arabské krajiny, tak ja to úplne chápem, že tí ľudia sa ich boja potom a v podstate nevedia vôbec, čo si o tom myslieť a potom ešte keď počujú, že oni tu nechcú ostať, čak prečo by to aj chceli ostať, keď v podstate prvý kontakt je taký, aký majú v tejto krajine, že s policajtmi reálne, že práve odišli z policajného štátu a sú v ďalšom. A niekde o 600 km ďalej je Nemecko, ktoré hovorí, že vítajte a vstupujú do úplne iného priestoru, takže je to také veľmi diskutabilné, ale či vedia akože sa zlúčiť, tie hodnoty, ja som na to dosť taký, úprimne vám poviem, nešťastný z toho, keď sa tu spomínajú, že hodnoty také a inaké a západné, lebo ja aspoň keď som tam vyrastal, tak som vyrastal v takej. Tí moji kamaráti mali otcov, učiteľov, lekárov a tak ďalej. Ja som nevnímal taký veľký rozdiel. Ako úprimne vám poviem, bol to dennodenný život, jasne, bola to tá lepšia stredná trieda, nemusíme sa o tom baviť. A môj osobný názor je taký, že tí ľudia by sa mali posudzovať práve nie podľa kultúrneho
alebo ja neviem, náboženského hľadiska, ale skôr aké sociálne pozadie a aké sociálnej vrstvy pochádzajú, lebo ak je to človek, ktorý má vyštudovanú vysokú školu a povedzme má rodinu, má deti, tak to sú podľa mňa všade na svete rovnaké problémy, keď to tak nazveme. Ten človek má ambície sa snažiť presadiť, si je vedomý, aké prekážky bude mať pred sebou a teda, že či okolo neho budú chodiť ľudia, čo pijú alkohol a jedia bravčové, povedzme, ak je veriaci nejak, tak osobne si myslím, že ten človek už bol pripravený na to alternatívu, keď sem prišiel, lebo inak existuje v tej takej konzervatívnej verzie tých ľudí, ktorí ako žijú v arabských krajinách, že už len to, že idete do takejto krajiny, kde sa predáva alkohol, že sedíte s človekom, ktorý vám podáva alkohol, je už hriech. Ak ma rozumiete. To znamená, že takíto ľudia ani nejdú von a sú vedomí toho, čo sa vzdávajú. Takže, ale samozrejme, teraz, čo sa deje, asi kam náražate, to je úplne iný prípad a tam sa nedá veľmi individuálne k tomu pristupovať. To v podstate je zložitejšie. Áno, asi by sa k tomu takto. Bolo by ideálne, ak by sa k tomuto problému pristupovalo vyslovene individuálne, lebo nedá sa to zaradiť ako čierno-biela záležitosť. Proste nie je to takto. Na jednej strane ľudia, ktorí prichádzajú na európsky kontinent, takto dve veci. Dobre, prvú vec chcem povedať, že je... Áno. Či sa to vôbec dá pristupovať individuálne? No to je už druhá vec. Ako to si myslím, že ani nebudeme nejako možno rozoberať tu, lebo to by bol elaborát. Prvá vec. Som presvedčená o tom, že je úplne iný stav, keď prichádza človek ako jednotlivec, alebo povedzme ako rodina, a iný stav nastáva, keď prichádza masa ľudí. Vidíme to, alebo mali sme možnosť to vidieť napríklad na mojom otcovi, ktorý prišiel ako jeden zo študentov, ktorý mal jasný cieľ. Prišiel študovať do Československa. Vedel, že chce skončiť školu. To bol jeho cieľ. To aj môj otec. No, áno. Áno. Takže, tam oni boli vlastne tým, že boli hodení do vody, museli sa naučiť jazyk, boli nútení sa integrovať, aj keby sa možno nechceli, pretože... Ale ešte, veľmi zaujímavé na tom je, že napríklad to boli väčšinou ľavicovo zamýšľajúci ľudia, ktorí napríklad keď sem prišli, tak vedeli sa úplne v pohode porozprávať s kýmkoľvek, lebo akoby zdieľali tie hodnoty ideologické, áno. Hej, áno, úplne v poriadku. Úplne to sedí. To znamená, že aj to, keď niekedy politici naši povedia, že ale veď nemáme problém teraz, ako veď nemali sme problém integrovať nejakých cudzincov, ktorí prišli predtým a teraz. Podľa mňa to vôbec takto nie je. To je úplne inak, lebo tí prišli ako jednotlivci, mali jasný cieľ. Títo, ktorí prichádzajú, možno niektorí majú jasný cieľ, ale ja si myslím, a teda aj som počula od niektorí vôbec nemajú jasný cieľ. Áno. Poviem príklad. Učekajú, lebo je vojna. Dobre, ako Sýria je špecifická záležitosť, to, že je násilie a to, čo sa deje v Iraku, tiež aj Irak. Áno, ale zoberme si to, že my nemáme iba takýchto utečencov, ale teraz začnem... Áno, prevádzačstvo, vycítili šancu a v podstate stal sa z toho... Áno, a teraz napríklad to, čo som zažila v Sudáne. Bola som v Oprave s autom, sme sa už zoznámili s tým hlavným šéfom, ktorý to tam zabezpečoval, a potom raz mi už tak hovorí, že vieš, že ako sa mi podarí dostať do Európy. To na mňa takto to ma oslovil. A ja sa ho pýtam, dobrá, čo, ty chceš ísť do Európy? No, že asi aj áno. Tak asi, alebo chceš, čo máš, aký dôvod? Ani mi ho nevedel povedať, nevedel to pomenovať. Hovorím mu, vieš jazyk? A do ktorej Európy chceš ísť? Do ktorej krajiny? Vieš jazyk? Potom stretla som sa s ďalším. Ten pracoval na ministerstve vnútra. A on tiež, že chce ísť do Európy. Hovorím, si zamestnaný, máš svoju robotu, máš svoju manželku. Vieš po arabsky. Uvedomuješ si, že keď tam prídeš, ako budú ľudia na teba pozerať, keď už o tomto hovoríme, aj keď u nás sa pozerá človek na človeka inak, ako sa pozerá človek v tom arabskom svete, keď sme hovorili o vymožiteľnosti práva, kde je obrovský rozdiel. Jednoducho, istá časť týchto ľudí, ktorí prichádzajú, hovorím povedzme o tom Sudáne, alebo krajiny, kde
ako jasné, že je tam iný režim, je tam, niekto to nazve, že diktátorský režim. Ja by som to možno tak nenazvala, ja by som to nazvala proste, je tam režim s pevnou rukou, lebo asi sa to tak hodí. Takto to poviem. Na toto obdobie, na tú politickú situáciu vidím, že to má význam. Poznajúc to, čo sa tam deje, aj keď viem, že sa tam dejú neprávosti. Určite, ako to bez debaty. Áno. No ale tí ľudia, ktorí sú tam, nemajú nejakú nutnosť, že nemá robotu, hladuje, že by bol pod tlakom, že by bol mučený a teda. Jednoducho on chce vyskúšať. Vie, a teraz Facebooky, sociálne siete, toto všetko sa šíri sa osveta. Osveta sa šíri aj v tom zmysle, že sa odovzdávajú informácie. V Saúdskej Arábii je práve táto osveta vynikajúca na to, že sa šíria informácie o tom, ako ženy pociťujú to, že sú ženy a nie sú len sexuálne objekty. Takže tuto hovorím, že sú ľudia, ktorí majú aj cieľ jasný a vedia, že čo chcú, a sú takí, ktorí ho majú veľmi zamlžení, respektíve ho nemajú, že chcú si len vyskúšať. Viete, aj u nás po revolúcii chceli sme vyletieť z hniezda, chceli sme konečne vidieť, že ako to vyzerá niekde v inom svete, v inej krajine. Títo ľudia nemajú tú šancu proste, lebo dostať už len vízum, je to obrovský problém. Ja by som len taká malá poznámka a potom tu bola otázka, že vlastne napriek tomu, aká je veľká migračná kríza, tak naša krajina v podstate stále hovorí len o jednotlivcoch. Ako keď zoberieme ten počet ľudí, tých azylantov, žiadateľov o to sú desiatky ľudí. Akože to je, my v podstate nečelíme žiadnej migračnej kríze, v podstate tých ľudí nepoznáme, ľudia, ktorí nenávidia utečencov, v živote nestretli. A ja si myslím, že naša krajina má obrovský problém s diverzitou ako takou. A teraz úplne posledný príklad, ktorý to akože až strašidelne ilustruje, je, zoberme si teraz minulý vlastne snem sociálno-demokratickej strany Smer, ktorá sa volá sociálno-demokratická. A tam vystupí politička, ktorá je lesba a povie teda, že aké to ťažké, že bolo by fajn, keby boli zrovnoprávnení a premiér, takzvaný sociálno-demokratický premiér povie, že ďakujem ti za odvahu. Akože kde to sme? Že akože sociálno-demokratický premiér v modernej európskej krajine a to nám má byť niekto odvážny za to, že povedzme je sexuálna minorita. Čiže ako keby ono to ako keby ten strach voči tým utečencom do veľkej miery hovoria o tom, ako je táto krajina stále zaostala svojím vnímaním a v podstate neuznáva diverzitu ako takú. Proste vidí ako keby to je dedičstvo toho komunizmu. A potom aj ty si hovoril o tej atraktivite. Zaznel veľmi dobrý fór na tom sneme Smeru, keď Fico vyčítal vlastne nemeckému kolegovi Zigmarovi Gabrielovi, že prečo nám posielate toľko utečencov, že oni tu nechcú zostať ani 24 hodín. A on na to povedal, že no ale ani Nemci by tu nechceli zostať na ich mieste. Čiže to je presne to, že my nie sme atraktívni nielen pre migrantov, ale ani v podstate pre akože západnú Európu. V podstate my máme imidž, V4 má mimoriadne zlý imidž a momentálne na západe ako keby oni nám do určitej miery nám rozumejú. Nie je to také jednoduché, že by teraz nás vnímali ako že bad guys, len bad guys, pretože ako keby chápu tie 10 ročia komunizmu a ako keby veria, že veď nemali ste skúsenosti s migrantami, tak je to ťažké, musíte si zvyknúť, naučiť sa to a tak ďalej. Ale zase akože podľa mňa je problém trochu aj v našej spoločnosti. Ale ja to môžem potvrdiť aj z iného hľadiska, nie len za to, že si denníka N, ale aj v podstate občas nedokážem veľmi pozerať tie správy, ale napríklad Al Jazeera, tak keď je na Twitteri a tak som si minulé všimol, že jak sme prebrali predsedníctvo, tak nádherný dokument o tejto krajine tam bol a v podstate pekný dokument, oni sa snažia naozaj byť často objektívni, ale v tomto prípade dali dokument o tom, že v podstate krajina, ktorá predseda Európskej únie, jej predseda vlády, treba, že označil migrantov za nežiaducich a tak ďalej. Dosť toho rozoberali, aj rozoberali prečo, rozoberali premiéra, rozoberali prezidenta. A nebol to dobrý pohľad vôbec. A to PR bolo strašné. Ale ešte tu, prepáčte, ale to nám pán chcel otázku, aby sme ho neobrali. Okay. No pýtajte sa, lebo skončíme. No dobre, takú jednoduchú dám, či si myslíte, že kalifát je nerealizovateľnou politickou konštrukciou, alebo či má naozaj nejakú emocionálnu sílu na to, aby sa to premenilo do unitárneho
politického konštruktu, ktorý spojí arabské krajiny. A skúste to 3 vetami. Ja vám to jednou vetou poviem. Aj ja. Lebo v podstate to je, vy náražate na to, čo sa nazýva teda islamský štát v dnešnej dobe tam v Sýrii a v Iraku. A takto oni nemajú žiadnu, podľa mňa, legitimitu medzi občanmi a medzi tými ľuďmi, čo tam žijú. To sú ľudia, ktorí sú väčšinou verbovaní zo zahraničných krajín. Obvykle z krajín Sovietskeho zväzu a tak ďalej. Veľa z nich je veľmi ťažko verbovať v Sýrii ľudí do tohto útvaru, teda, ktorý sa volá Islamský štát. Sú tam iné zase nejaké také bojúce vetvy, ktoré sú ako tiež pod hlavičkou náboženstva, ale tie nemajú ambíciu žiadny kalifát tvoriť, lebo v podstate, ak majú byť pragmatickí a vnímať ten svet nejak realisticky, tak vedia, že takéto niečo je v dnešnej dobe nereálne. Proste. Oni vedia, že len si snažia nahrávať body, šíria strach cez tú myšlienku toho, čo bola, kedy bolo archaický útvar už reálne, na ktorý už... Ako sú ľudia, ktorí v arabských krajinách dodnes sú hrdí napríklad na časť toho islamského sveta, keď boli v Číne a priniesli niečo, zmiešania kultúr a nejak prispeli k rozvoju teda tej kultúry. A samozrejme na Španielsko sú veľmi hrdí. A to je práve zaujímavé, že sú najviac hrdí z toho všetkého práve na to Španielsko. Tak Andalúzia. Andalúzia, áno. Ale viete... Ale nepropagujú to. To je to, že málo kde som sa dostala do kontaktu s tým, že naozaj by o tom vedeli a že by to propagovali. V Sýrii dosť často sa o tom hovorilo, to bola pýcha vyslovene tých ľudí. Dokonca, ak hovoria o tom chalifáte, tak hovoria, že to Španielsko, že to bolo úplne také ako niečo vzorové, čo by mohli niekedy. Samozrejme, to naráža na odpor mnohých ľudí. A len to som chcel povedať, že v podstate treba rozlišiť medzi politickými kalkuláciami a také PR, ktorý tvoria, povedzme, takéto vyslovene, že až extrémne skupiny, ktoré nemajú problém teda ľudí zabíjať tým spôsobom, ako zabíjajú, a medzi, povedzme, tým legitímnou bázou toho náboženstva u ľudí, lebo to sme sa ešte, ak by sme sa mali o tomto baviť, tak vám poviem hneď z fleku, že v podstate úplne najjednoduchý príklad, viem, že už nie sú to 3 vety, ale že vy vnímate toho muslima znova, ako povedzme, teraz už ho vnímate optikou toho islamského štátu. Ale zoberte si, že ten muslim, ktorý sedí v Indonézii, tak tiež na to pozerá, že to čo je. V podstate, že je prekvapený. On nemá žiadny kontakt s takouto nejakou realitou, s tou myšlienkou. Podľa mňa aj väčšina drvivá väčšina nemôže súhlasiť s tým, že niekomu odsekávajú hlavu, peca a nohy a neviem čím všetkým. Ak ma chápete. Lebo to je asi tak, keby ste povedali, že čo má spoločný kresťan, povedzme, ktorý ide v Liptovskom Mikuláši sa pomodliť s kresťanom v Argentíne, ktorý sa ide pomodliť. Ako jediné to, že vošli do toho kostola a idú sa pomodliť, ale okolnosti, ľudia, jazyk, všetko je úplne odlišné. A to isté platí na týchto muslimov, keď sa zoberiete v takej širokej báze. Áno, ich spája náboženstvo, ich spája ten Boh, ale napríklad v Indonézii nerozprávajú ani arabským jazykom, takže aj tá implementácia náboženstva je pravdepodobne trošku odlišná ako od tých Arabov. Hej. Takže len hovorím, to je veľmi široký záber. Ale ja si osobne myslím teda odpoveď, že tá propaganda, ktorá ide práve momentálne, to je vyslovene taký PR, ktorý si snaží nahrať cestu alebo legitimovať svoju existenciu. A teda... Ja mám skúsenosť možno z málo slova, ktoré som 2 roky žil na mlynoch s Alom Džal-Bouzarom, kľudom zo Sýrie, vedľa mňa žil doktor Mohamed Hadi z Libanonu, ja naľavo žil z Iraku, už si nespomínam ako. Ja som posledné dieťa vlastne 5 rokov Gorbačovského režimu, všetci boli lavičiari, samozrejme, a tak by sa sa nedostali. Presne tak. Áno, inak by sa sa nedostali. Ale na druhej strane, ako v podstate teraz si to tak akože uvedomujem, že v podstate my sme posledná generácia, zrejme, ktorá má reálny dotykový kontakt. Tak. Ale akože proste intimný. Ja som býval s 2 východňarami. Jeden bol teda Kurz zo Sýrie a druhý z Prešova. Takže sme boli ako v jednej izbe a ako v podstate ja môžem povedať, že to boli ľudia, s ktorými
aj intelektuálne, samozrejme niekedy na vyššej úrovni, než my chlapci z Stredného Slovenska. No, ale tá základná otázka je, že to ste by už sami povedali, jak je to možné, že sa to proste zvrtlo? Kde je ten základný emocionálny problém, ktorý na obchodnej ulici v Damašku, na v podstate akože intelektuálne bez debaty, na úrovni, ktorá je akceptovaná kdekoľvek na svete, sa zrazu proste stane niečo také, čo, či chcete alebo nie, emocionálne tie krajiny degraduje do pozície, že majú sami problémy so sebou a že sú strachom pre svoje okolie a samozrejme... Ale oni majú problém, ale vy to dobre pomenovávate, že oni majú najväčší problém. Ale tak prosím pekne... Môžem to trochu posunúť, túto otázku, že napríklad Egypt, že prečo padol, trošku to tu zaznelo, to slovo sa ešte nepovedalo, ale korupcia. A že či toto nie je tiež jeden ako keby z dôležitých elementov, že povedzme ten Mubarakov režim, aj tí mladí, množstvo mladých chudobných ľudí, že zoberme si napríklad pyramídy, Egypt, proste všetci turisti prúdia buď kvôli moru alebo pyramídam do Egypta a keď človek vidí, aké zničené cesty vedú k tým pyramídam, tak to je akože reklama na tú korupciu, že keď toto oni nevedia urobiť, že peknú asfaltku k tým pyramídam, kde ich chodí proste milióny každý rok, tak to je ukážka toho, aký ten režim skorumpovaný. Že nie je napríklad, toto je trošku čiastočná odpoveď na tú otázku, že keby neboli tí ľudia tak skorumpovaní, tak ani ten režim toho Mubaraka by tak ľahko možno nepadol. Lenže ani väčšina z tých Egyptianov nevidí, že tá cesta je zlá. To je ten problém. Áno. Tak to akože, ja len poviem jednu vec, že ja to nechcem, čo by som sa držal faktov, lebo ako tá idea s tým islamským štátom už je veľmi široká, ale ako základ toho, keď si uvedomíte, tak vzniklo to v Iraku a vzniklo to vzhľadom na to, že tam padla bezpečnosť tej krajiny. Absolútne, zrútilo sa všetko. Proste Američania vstúpili do tej krajiny a všetko, čo dovtedy platilo, sa zrútilo. Nastavili jednoduchý systém, že sa bude jednať s každým podľa toho, z akého náboženstva pochádza, alebo z akej menšiny, proste rozdelili tú krajinu, nazvime to na 3 časti a začala sa tam ten proces teda prechodu, chceli z toho urobiť demokratický systém a tak ďalej. S tým, že vždy v takomto prípade jedna skupina sa cíti znevýhodnená, obzvlášť tá, ktorá vládla dovtedy samozrejme, a to bola tá sunnická časť. A sunnický smer je dominantný smer v islamskom svete. Približne cez 90% ľudí sa údajne hovorí, že sa hlási k sunnitizmu a 10% k šítizmu. A jediný šítsky štát na svete je Irán. A ostatné muslimské štáty sa deklarujú viac menej ako sunnické. Takže to není tak jednoduché povedať o tom vahabizme, že proste je to jedno z učení, keď to ja tak nazvem, ako samozrejme to je blbosť, není to učenie, ale v podstate je to nejaký jeden smer chápania výkladu toho náboženstva v rámci toho sunnického prúdu, ktorý zahrňa pod sebou veľmi veľké rôznorodé obyvateľstvo od Číny cez azijské krajiny ako Malízia, Indonézia, až po tie arabské, až po africké, keď si zoberiete ten rozsah, aký je veľký, aká je možnosť interpretácia. Tiež kaukazské krajiny tam spadajú a práve napríklad do Iraku prúdilo obrovské množstvo žoldnierov práve z kaukazských krajín zo začiatku, ktoré teda ako skupina si dali pomenovanie Islamský štát vtedy. A pod tým bojovali a veľmi ľahko sa spájala celá tá genéza toho boja proti Američanom, nazvime to, pod nejakým svätým heslom, lebo v podstate Američania, tým, že Irak má cez 60% šítov, tak v podstate oni hovorili, že tí šíti by mali mať väčšie právomoci v tom štáte a tak ďalej, čo tá sunnická menšina nesúhlasila a začali vznikať tieto tendencie. A vlastne ten útvar sa takto rozširoval a začali v podstate verbovať tí ľudia, ktorí tam prichádzajú, že to je boj, to je svätý boj a tak ďalej. A samozrejme potom už tým, že to boli ozbrojenci, ktorí reálne, ako sa ukázalo, nemajú žiadne zlutovanie s tými miestnymi ľuďmi, lebo tí miestni ľudia väčšinou sa tam nepridávali. Pokiaľ ja viem, možno Amira vie o tom niečo viac, ale... Môžeme si to ako keby rozmeniť na drobné, že Mosul je dobrý príklad, pretože vlastne Mosul, kde teraz vlastne prebiehajú veľké bitky o znovu získanie tohto mesta, bol...
že tam inak tá klíma na ten islamský štát, že prečo práve tam Abu Bakr Bagdadi vlastne vyhlásil ten kalifát, akože nebola úplne náhoda. Bo je tam ropa. Samozrejme ropa, ale je tam aj to, že tam proste tí ľudia nemali radi Bagdad. Pretože nemali radi kvôli tomu sektárizmu a kvôli tomu tej šítskej dominancii a hlavne išlo tiež o baštu basistickej strany, ktorá ako keby sa cítila kriminalizovaná a keď už sme pri tej korupcii, vlastne keď veľmi malá skupina islamských bojovníkov, žoldnierov, nabehla do Mosulu a premohli veľmi ľahko obrovskú presilu ako keby irackých vojakov, ktorí zdúbkali. A prečo to tak bolo? Američania im dávali im proste už niekoľko rokov im dávali peniaze na reformu armády, polície a všetky tieto peniaze sa prejedli, lebo nejaký generál si proste do svojho vačku dal. Tam mali byť pripravení ľudia na to, že keby sa niečo také stalo, tak zareagujú a preto ten Mosul tak veľmi ľahko padol v podstate pred tými vyše 2 rokmi, že ako keby že nie je to úplne náhoda, že práve tam a práve tak ľahko. Samozrejme, že je to strategické miesto, ropa, proste priemysel a tak ďalej, že druhé najväčšie miesto a tak ďalej. Ale určite bolo ako keby z dôsledkov tých americkej chyby, tej politiky, ktorú to protežovanie tej šítskej vrstvy a kriminalizovanie tej druhej a tak ďalej. To, že sa to natiahlo do Sýrie, je v podstate ďalší bezpečnostný tunel, ktorý tam vznikol a umožnil, aby povedzme už nie len ako bojovníci, ale aj ako ideológia sa natiahla do tých častí, ktorí bojovali proti Asadovi, lebo Asad je znova ako menšina, ktorá je viac menej považovaná za šítsku. Takže tam už dochádza, každý, kto chcel tomu dať nejaký vyšší význam, tak hneď vyhlásil, že to je náboženská vojna a pridajte sa k nám, tí, čo chcete bojovať proti nemu. A tým pádom v podstate vy si kreslíte takúto síce obrovskú mapu, ale keď to premeníte do reálu, zistíte, že možno 90% toho je púšť. Tam, kde sa pohybuje teda ten útvar, ktorý sa tu stále v novinách len šialeným spôsobom naťahoval, zväčšoval a neviem kam už bol, pomaly už bol v Číne, tak v podstate stále väčšinou hovoríme, že to je východná časť Sýrie, kde je sama púšť väčšinou. Tam to je nekontrolovateľné nikým. Keď prídete vy a dohodnete sa napríklad, tam je kmeňový ešte stále také kmeňové zriadenie a poviete tomu šéfu kmeňu, že povieš mi príslušnosť a ja ťa oslobodím od vplyvu Asada a pôjdeme napríklad na poli, čo sa týka ropných teda poplatkov, ktoré sa tam platia za vývoz ropy, tak v podstate zrazu celá oblasť patrila akoby pomyselné pod tým islamský štát. Takto sa vytvoril ten útvar, samozrejme, keď sa nabral na silu a na ten PR, tak už keď vidíte niekoho silného, tak začnete tomu veriť. A bohužiaľ sa to posilňovalo aj vďaka tomu, že tam v podstate jedna strana tých veľmocí chýba. Jednoducho nevedela sa rozhýbať, niekoľkokrát povedal, že je tu červená čiara, ktorá ak bude prekročená, my tam prídeme, nastavíme nejakú rovnováhu, bohužiaľ nestalo sa a tým pádom ten vplyv naďalej rastol, lebo oni mali veľmi slabý odpor zo strany, povedzme, tej jak to nazvať, legitímnej armády? Asi nie, ale Asadovej armády. No, čiže myslím, že debatu sme už natiahli trochu viac, ako mala trvať, čiže keď ešte chcete potom možno individuálne, sa môžete pristaviť, keď vás niekto zaujal, alebo sa chcete niečo opýtať. Ja už len nedám jednu otázku ešte pre Jamila, veľmi stručne, Jamil. Neviem, či keď si žil v Sýrii, že či si bol aj v Alepe, a jak poznáš to mesto. Hovorí sa, že tam si tiež píše ako keby budúcnosť regiónu. A teraz vlastne situácia je taká, že vlastne Sýrčania spolu s Rusmi to masívne bombardujú. Hovorí sa, že do konca roka vlastne využívajú to limbo tých amerických volieb, že Američania dovtedy nič neurobia, že viac menej to celé zbombardujú, nabehnú a získajú to. Že čo vlastne bude potom so Sýriou, keď vlastne padne ako keby stále ešte trochu bašta rebelov? Tak to, v zásade Alepo není prvé mesto, ktoré takto bombardujú a už pred ním padlo tretie najväčšie mesto v Sýrii, sa volá Homs. A tiež je to už mesto duchov medzi tým a je opustené to mesto v podstate, ale asi čaká veľmi podobný osud, bohužiaľ. A ono je rozdelené Alepo na východné, západné a tak ďalej a tí tzv. Rebeli, čo sú tam, tak oni majú jednu časť, teda to Alepa a jak sa ty spomenul, že sýrske vojska, teda Asadové vojska a spolu s Rusmi to tam bombardujú v jednom kuse a teda ak človek má vyslovene si domysle, že čo sa stane, ak padne Alepo, tak podľa mňa nič sa nestane reálne. Možno sa stane to isté, čo s Homsom, že tí
tí rebeli dostanú šancu odísť, odídu, proste zase sa rozprchnú na iné územie. Vôbec čítať teraz mapu Sýrie z hľadiska toho, že kto je ako umiestnený, je veľmi zložité. Lebo to sú mini skupiny, ktoré bojujú chvíľu spolu, chvíľu proti sebe. Ťažko povedať, čo ich spája, na základe čoho vlastne oni si obsadzujú tie územia, akú stratégiu za tým vidia. Samozrejme teraz väčšina ľudí vníma to Aleppo, lebo je tam zapojené Rusko a teda veľmi nehumánnym spôsobom bombardujú tam tých ľudí a je to bohužiaľ veľké nešťastie z môjho pohľadu a toto riešenie, lebo to násilie bude plodiť len ďalšie násilie a v podstate nejakým spôsobom to nemá výhľadovo nejakú ambíciu zastaviť tú vojnu, takže ťažko povedať, to už dávno není napríklad v rukách Sýrčanov, o tom som ja presvedčený už veľmi, veľmi dávno, možno ani už v silách tých regionálnych veľmocí, ako sú Turecko, Irán a Saudská, ktorí majú záujem v tej oblasti nejaký vplyv riešia, ale skôr je to už taká tá vyššia politika, geopolitika. Okay, ďakujem. Ja by som ešte teda dodala jednu krátku záležitosť. Ešte k otázke vašej. Osobne si myslím, že niektorí utečenci sú integrovateľní, ale niektorí určite nie. Toto si myslím. A myslím si to kvôli tomu, pretože istá časť ľudí z Blízkeho východu predovšetkým seba vidí, povedzme, ako muslima na prvom mieste a na druhom mieste ako človeka. Touto prizmou sa pozerajú aj na iné kultúry, iné náboženstva. To znamená, že ak takýto človek s takýmto pohľadom príde niekde inde, tak on bude uplatňovať ten svoj pohľad. A preto si myslím, že je mimoriadne dôležité posilniť v sebe hlavne tú ľudskosť, že ja som v prvom rade človek. To, že som kresťan, muslim, Slovák, Iračan, gej, negej, hetero, proste toto sú z môjho pohľadu sekundárne kategórie na to, aby som sa na niekoho pozerala rovnoprávne. Ak toto nebude zvládnuté, stále bude nejaký problém. Takže ďakujem. OK, tak trošku optimisticky si to uzavrela. Áno. OK, tak ďakujeme. Dobre.